Pred samotným natáčaním firemného videa je potrebné si s klientom odkomunikovať, na čo dané video potrebuje. Či ide o TV spot, online kampaň alebo video na výstavu. Ako ďalšie je si potrebné určiť, či daným videom idete podporiť predaj alebo povedomie o značke. Ešte pred samotným natáčaním klademe dôraz na to, aby sme sa minimálne dvakrát stretli priamo u vás na firme, kde spoznáme vašu firemnú politiku, cieľovú skupinu vašich zákazníkov, chod vašej firmy a takisto, na čo chcete klásť dôraz vo finálnom videu. Z osobných skúseností vám odporúčame minimálne 2 natáčacie dni. Za tieto dni stihneme natočiť dostatok materiálu, z ktorého vám dokážeme urobiť video na online kampaň, ktoré má cca minútu a takisto dlhšie video, ktoré môžete potom využívať napríklad na výstavy. Je mi ľúto, že veľa firiem nedokáže využiť potenciál nášho natočeného materiálu. Napríklad z natočeného materiálu dokážete vyselektovať sekvencie, z ktorých viete urobiť ďalšie videá a tým podporiť vaše sociálne siete ešte na niekoľko mesiacov. Do dlhších videí nezabudnite zakomponovať rozhovory s vedúcimi pracovníkmi vašej firmy. Utvára to bližší vzťah vašich potenciálnych klientov už len pomocou videa. A vo finále nezabudnite dať všetkým zamestnancom podpísať súhlas so zverejnením materiálom, v ktorom účinkujú. Viac informácií na www.shdesign.sk.